Dobrý deň, volám sa Paulinka, mám 9 rokov a mám cystickú fibrózu. Potrebujeme liek Kaftrio. Sme zúfalí rodičia, ktorých deti sú odsúdené na pomalé a drastické zhoršovanie zdravotného stavu. Sme rodičia detí s cystickou fibrózou, plný strachu o budúcnosť. Každý deň neúnavne bojujeme o čas strávený s našimi deťmi. Tento čas môžeme získať vďaka korektorom a modulátorom overenej klinicky preukázateľnej liečbe, ktorá radikálne mení podstatu ochorenia cystická fibróza. Cystická fibróza je dedičné a geneticky podmienené ochorenie od oboch rodičov, postihujúca viacero orgánov, predovšetkým pľúca a tráviaci systém. Sme jediná krajina v Európskej únie, ktorá neposkytuje túto už základnú liečbu všetkým svojim pacientom od útleho veku v plnom rozsahu mutácií. Pokiaľ 40 krajín sveta dokázalo priniesť liečbu pacientom s cystickou fibrózou, nevidíme žiadny medicínsky, administratívny ani ekonomický dôvod na to, aby Slovensko a slovenské inštitúcie túto život zachraňujúcu liečbu nedokázali sprístupniť. Choroba hranice nepozná. Pomôžte nám získať príčinnú liečbu Kaftrio a Kalydeco a tým venujete pacientom a ich rodinám čas. Ďakujem.